Čaute, ja si tam ďalšie videá. Dneska to bude prvý diel z Refarming Simulator 13 a dneska budeme a hráme s modmi na Czech mapy, Sophie mape a dneska budeme silážovať, takže budeme vychádzať série z tejto mapy. Takže teraz idem na Tatre 148, po mne ide Class Jaguar, rezačka, potom ide po ňom ešte Zetor 77, takže mám taký full stiahnutý mod, to je to, že pôjdu po vás proste traktory, mám to aj na 17 a zajtra vyjde zajtra vyjde video z 15, alebo ak by som to povedal, lebo som si kúpil a takže vyjde video, ale ja som sa teraz stratil. Nie, dúfam, že idem dobre. No takže vyjde zajtra diel z 15 a ešte potom vyjde diel aj zo 17 na dneska hneď po tomto videu vydám aj 17. Takže máte sa na čo tešiť, takže určite si to pozrite. Ale ja neviem, či idem teraz dobre, lebo idem dobre stále. Prečo som si to vypol? Dobre, teraz si pozriem, či je ten Class. A kde sú? Myslím, že sa zvolá bugly určite. Potom ich musím volať počkať. Tam na tej roli. Ne, že tu je konec mapy. Ja som sa pomýlil, ľudia. Takže ja to teraz tu volať otočím. Teraz nebudem hrať reál. Ach ja. Sústredím sa na plupcov, čo idú po mne. A sústredím sa na cestu. Tak sa trocha prejdu na tej rezačke. A na tom Zetori. Dúfam, keď pôjdu. To ja za tým mostom sa mi zdá. Tá cesta, ale som mohol ísť na cestu. Nevadí. Som zvedavý, či ich stretnem. Ale podľa mňa oni... Aha. Tu je potvočík. Tuto Tatru ja tak neznám. No poď. No nič, tak oni zasa nejdú. Tak neviem, kde je zase bugnutá tali. To foamy na 13 to vôbec nefunguje. No funguje to, ale... Ja by som vám to povedal. No proste, že to sikák proste. Že oni do seba búrajú furt, tak to je napred. Takže tuto pôjdeme na rolu. Takže dojdeme si tam a ja to potom strihnem a potom už budete vidieť pohľad z rezačky, ako kosím. Takže tuto pôjdeme takto, tu máme jeleňov, sa pozerajú na mňa a srnky. Ideme cez voľaký lesík. Už som to točil raz, som sa to pokúšal natáčať, len som to mal strihnuté, ja som to omylom pustil. A dneska možno bude aj multiplayer s Redom. Z 13, lebo sme už natáčali jeden diel a takto mohli by sme natočiť druhý, možno budeme aj na tejto mape, ale nie na tomto mojom, čo mám rozohranú, ale normálne by sme si vytvorili. Takže tu už môžete vidieť kukuricu. Tak si už sa blížime k roli. Tak, trocha mi to laguje, keď natáčam, neviem prečo. Táto Tatra má menšiu chybu takú, že ona prejde, no proste, že ona keď jak by som to povedal, keď nabúra do kamena, tak ona vyletí do vzduchu normálne, neviem prečo. To ma na tom najviac zneva. Sa mi zdá, že je tu mod, tu máme aj, počkaj, ja to poviem tu. Sa mi zdá, že je tu aj taký mod, že vysýpania na zem. Ten tu je, sa mi zdá, určite som pozeral jedno video na to a sa mi zdá, že tam hovorili, že tu je tu hneď, takže to je dobre, ale neviem, či tu je mod za brzdy. Zahrabávali, že sa zahrabete do zeme, že nevidíte, tak kebyže to tu není, tak voľa kto
Taký dobrý človek by neposlal taký mod. To by si mohol so mnou zahrať. Tohto Simpsona musím dať na kraj, alebo čo to je za motorku? Asi Simpson, alebo Java. Neviem, čo to je, ale vypadá tak Simpson. No už sa to rozbehlo. To tu je preseknuté? A to domy kosil. Ja som nekosil nič. To je asi cesta voláka, alebo vlak to už kosil. Nevadí, vlak to načal, tak ja to tuto odstavím. Idem vypať ten foamy. Počkaj, ja sa teraz ukážem vám. To nič. No tu sú. Párani. Pravda, zasa rezačka, no. Vždycky ten druhý to popravšuje. No dobre, takže ja teraz idem s týmto klasom a dúfam, že pôjde po mne tento chmúľok. No poď. On opakuje po mne. Dobre, ja sa vám ozvem, keď už budem kosiť, takže čau. No, konečne sme sa sem dostali a tento Zetor má takú kamerku tuto hore, není ju vidieť do toto, ale máme tam kamerku a vidíme na vlečku, takže ja už som si to trocha tu načal a sme na roli. Ale dúfam, že to bude hrábať do toho kopca, lebo ak nie, prepáčte, teraz mi padol mikrofón. Takže dúfam, že to bude hrábať do toho kopca, ale ak nie, tak prosím vás, niekto, kto by sa žil a poslal by mi do komentárov. Nejaký fajný mod na hrabanie. Táto rola je, táto mapa je taká dobrá na to, by sme hrabali. Ja si tam pracovníka. To ako ide. Jaj. Dáme ho. Neviem, jak by som to spravil. Ja dám asi toto CTRL-F a budem chodiť tak, ako som to chcel. Takže CTRL-F a teraz rýchlo dám za neho tohto Zetoráka. Nech pôjde on ponom. Zase on štartuje 2 hodiny, viete? Tak to je taký Zetor. Mal som si brať 162, ja som to vedel, že budú problémy s tú Tatru a s takýmto črepíkom malým. No naštartujeme dneska, to rozbehneme to, nie? Rozbehni to. Prečo nejde ten Zetor? Ale ja tam dám do CTRL-F. Nebudem sa kašľať s takým patným Zetorom. Nefunguje to, tak čo mám spraviť? No pod. Ja musím to ešte naštartovať. A ešte raz naštartovať a už to ide. Bčko a ideme kosiť konečne, už kosíme. Čiže to sa má dať ešte dole. Áno. Tak kosíme túto peknú roličku. Ale musíme ísť na dvojke len. No poď! Ale ja sa na to vykašľať môžem aj s vašimi. Ach, bože môj, toto bude. Bude ma kašľať takýto sprostý Zetor ma bude zrať furt, že? To prdele aj so Zetormi sprostými. Zetory sú dobré, ale vo farmingu najlepšie. Čiže ona nechce naštartovať, tak čo mám s ním spraviť? Črepík, dávaj. No, konečne sa rozbehol. Takže tuto pôjdeme. Dúfam, že to teraz pôjde, lebo ak to nepôjde, tak ja neviem, čo spravím. Potom by som tam musel dať toho zamestnanca. By zase dopadlo. No už ide. O mne, len hlavne do mňa nenabúraj. Vidíte to? Sa nedá. To zamestnancami, alebo čo to je, aký automat, pilot. Prečo to nekosí? Ježišmaria. Cúvaj. No cúvaj. No, tak tu budem mať trocha vynechané. Kvôli hentomu. Chmulovi to potom zorím alebo zdiskujeme, to je jedno.
Musím mať pohľad zvonku, lebo to hra je taká tmavá. Takže mu volá, čo sype. No, dobre, dáme tam 2 teda, no. Tak či tak jen tej pomenescia. Minečko, no pridaj chlán. Ak ideš pomaly, jak dosratý, kebyže si. No pomeň. Neboj sa, šľahni to do mňa. Aj kebyže dám sa z autopilota na túto rezačku, tak to by dobavilo. Prečo nejde veľa mňa? Musím voláky mód nájsť, aby veľa mňa chodila, však toto stačí. No som teraz vedavý, či bude hrábať ten Zetor, alebo nie. Prepáčte, že vynechám, ale nehrabe vôbec, to je na nič. To je na prd. Ja potom skúsim dať aj toho pracovníka, by som chcel dať, aby som mohol aby som mal volať čo z tejto role. Voláku siláž, lebo však vidíte, čo toto robí tí zamestnanci. No čo, dobré strmáky sú toto na tejto role. Tak to zoberiem. Tak, sme to zobrali. Teraz ja vyplem tohto. A on zapadol! Ľudia! On je za podzemu! On hrabal! Ale nemusí tak skákať. Dobre, vypli sme ho. Ty kokos, on je úplne... on zahrabe. Asi, možno. Dobre. Kašlem to, tak idem, teraz dám tam pracovníka, mne to je jedno, ide aj krivo, aj hovno jako, nechcem nadávať. A však to nie je taká nadávka. Ale fakt on hrabal, určite hrabal ten Zetor. Teraz bude hrabať len. Ale jak vyšitý, ne toto robí. Toto bude rola v pokuse na najlepšej. Ale podľa mňa som nemal ten mod. Poď rovno. Ja nechcem, prosím. Mne to je jedno. Ako pôjde ten zamestnanec, ja pôjdem po ňom. Nech si robí čo chce, nech to kosí ako chce. Hlavne nech už robím. Máme 29%, to je dobre. No štartuj, Zetoráčik môj. Si ma nasral, tak ma ešte nenaser. Ale čo nejde? Čo je zapadnutý? Však nehrabe. No dobre. Teraz pôjdem nereál. A túto kukuricu by som mohol prejsť, lebo mu neskosil. No poď. Môžeme ísť. Takto kebyže je ten autopilot, alebo čo to je, na tom fulmi. Takto by mali cít vedľa mňa pekné, všetko sa mu berem, celú sila, všetko. Aj keby to tak ide. Dneska naplníme len tohto Zetora. A v druhom dieli naplníme Tatru možno, aby sme pokračovali a ja volá, čo si pravím aj za kameru. No. Už by som bol rád, kebyže idem za ním, lebo nevidím. Dám pohľad takto ďalej, aby ste videli aj do vlečky, jak to sype. Už som ho nabral. Ja som čúvam to vypol. To není ako 17. Hrám preto 13, lebo sú lepšie módy než na 17, ale ja som chcel hrať najviac 15, lebo tam sú lepšie mapy spravené, aj tu sú dobré, ale však chcel by som najviac ma baví
15 ma bavia viacej než tí 13 a 17. Aj 17 sú dobré, ale 15 vyhrávajú u mňa. Už budeme mať polovičku vlečky, už máme. Kebyže to hrabe v dovoľakého kopca, by som to chcel skúsiť. Ale čo som pozerával streamy niekedy, tak oni jazdili na takejto Tatre, jak mám ja presne taká istá, a hrabal, ale neviem, či to nebol voľaký mod. Mohli by spraviť, keď už bude 19, že by tam dali proste do obchodu aj Zetory. By si tam mal všetky značky, ne takto módy, že by tam boli pariaké proste mapy, prepáčte, teraz ide auto. Že by tam boli proste pariaké, jak by som to povedal, veľa map, takéto dobre nejaké, také, ak bol ten Gold Chest Valley, alebo ako sa to volá, tá mapa na 17, tá sa mi vôbec nelúbi. Kebyže vymyslel voľakú porannú a peknú, to by bolo dobre. Aby ešte tam zlepšili, že by si mohol kopať do zeme a tak ďalej, tak by sa mohlo všetko lepšie spraviť. Na budúci, keď budem na tejto mape silážovať, už si neberem 70 cent. Ahoj, hrabe to, nehrabe to, hrab, prosím, hrab. Zetor, aby hrabal. To nedá, to sa nedá. Zetor nikedy nezapadne. To dokedy video, aby Zetor zapadol. A ja už som plný. No nič. Takže, kto by vedel, alebo pozná voľaký mód, že to hrabalne, tak prosím vás, pošlite mi to. A za odmenu, kto mi pošle ten mod, tak za odmenu si môže so mnou zahrať, ja mu pošlem všetky módy. Mu všetky módy pošlem a môže si so mnou hrávať. Takže, kto chce so mnou hrať, tak rýchlo hľadajte hneď ako ja ma. Tak rýchlo hľadajte ten mód na zapádanie. Keď mi ho pošlete, volakto, hneď prvý, kto mi to pošle. A kto má Farming 13, tak si môže so mnou hrávať na tomto serveri multiplayer. Takže bude normálne, budeme takto pokračovať v tejto sérii a nebude to ako multiplayer, ale bude to ako single player. Aby som mohol s ním hrávať stále na tejto mape. Takže kto chce so mnou hrať multiplayer tak a má 13, tak nech mi to pošle dolu do komentárov a môže si so mnou zahrať. Aj niekedy môže aj s Redom, keď budeme hrať všetci. Takže podľa mňa to je dosť dobré, aby som hneď by som to išiel hľadať. Kebyže chce s niekým hrať. Takže rýchlo teraz si dopozerajte toto video. Tak určite chodte hľadať na tí losodovinky a nájdete tam. No dobre, my si dokončíme teraz tento rádek. A prečo to nesýpe za starizačka spustá? No kos? A to čo má voľaký bug? WTF? Prečo to nejde do tej Tatry? Však síp, zamestnanec. Ono to nesype. A on sa nechce hýbať. No tak táto Tatra má úplne voľaké bugy. Takže Tatra asi u nás skončila. Ale však to je na toto. Na siláž. Som to pozeral. Som pozeral to, že to je na siláž. Ak je tam rozmetadlo na žito, toto určite musí byť na siláž. Si to radšej pozriem, a keď to... No aha. Nastavba siláž. Ale prečo tu je Prečo tu je Aha.
takto volák dorobil takú Tatru, že ju previedol na LS13 z LS11, takže na budúcom dieli tak táto Tatra tu už nebude, stiahnem si novú voláku 813 alebo inú 148. Táto vôbec nejde, no ale ja sa pre tento diel s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čau.